Prečo si Amália dostala poznámku za zlé správanie? No teda, čo urobila? Lenu jemne postrčila. A koho? No hádaj. Trikrát jej povedala prestaň a Stella jej aj tak stále nadávala. A čo jej povedala? Niečo na K. Krava Amália? Áno, áno. Krava Stella? Krava Stella? Teda Stella prvá povedala... Podľa teba je normálne povedať krava Stella? Blbý deň, čo? Najprv decko dostane zlú poznámku, potom matka facko od života, zvykaj si, drahá. O čom sa vyhádaš? Ja sa nehádam. Nie som tetka na trhu. Pani dokonala zistila, že svet sa netočí len okolo nej a že niekto dáva prednosť mne pred ňou. V čom ako? Začni sa správať ako dospelá žena. Nejako zamindrakovaná školáčka. Niekto sa cíti ublížene a preto kope do každého. Možno to má tvoja dcéra po tebe. Potrebuje uvoľniť to napätie a preto strká do každého. Ale... Prestaň sa navážať do mojej dcéry. Robíš peknú reklamu psychológom. Nadávate každému, kritizujete a potom, keď vám niekto povie pravdu do očí, tak hneď je zlý. Krava. Mne to nevadí. Nevadí. Čo ako? My.